No ja si postavím túto oproti. Vy, pozri sa na jednu stranu, je tu kamera a teraz je tu sudí. Nie, nie, Peťo. No. Nie, nie, zapoví. Vyjá ruku. Ja to nevidím. No, na ľavo, na ľavo. Aha, hej, vidím. Vidím. Chyba je tam po tribúnu, tam mám kuchára, upečené stehno, tam je chodky dať. A potom dojdete sem. Dobre, tu sme všetci. No, čau. Kto je tam? Ondrej, nemôžeš vyletieť! No. Ale
Olha o Camil! Fala de Deus! Andi, hraj! A hore davaj! Sekreju! Toda!